Ďakujem ti, Bože, za tvoje slovo v Žalme 111:10, ktoré mi pripomína, že počiatkom múdrosti je bázeň pred Pánom. Pane, ja túžim kráčať v úcte a poslušnosti voči tebe. Naplň ma božskou múdrosťou, porozumením a rozvahou pri každom mojom rozhodnutí. Pomôž mi hľadať predovšetkým tvoje cesty a žiť život, ktorý ťa uctieva. Nech je moje srdce neochvejné v tvojej pravde a nech moje skutky odrážajú tvoju spravodlivosť. V Ježišovom mene amen. Ja vyhlasujem, že môj život vedie Božia múdrosť. Ja vyhlasujem, že kráčam v bázni pred Pánom a jeho rozum riadi moju cestu. Ja mám rozvahu vo všetkom, čo robím, a jeho pravda je mojím základom. Pán mi udeluje priazeň, prehľad a jasnosť v každej situácii. Môj život je svedectvom jeho múdrosti a ja kráčam v jeho dokonalej vôli. V Ježišovom mene amen.